Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Minister spravodlivosti Boris Susko podal disciplinárny návrh na sudcu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky Juraja Klimenta. Navrhuje jeho odvolanie z funkcie sudcu. Vyplýva to z informácií, ktoré poskytli z tlačového oddelenia Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Dňa 4. júla 2024 bol ministrom spravodlivosti Slovenskej republiky podaný návrh na začatie disciplinárneho konania na Najvyšší správny súd Slovenskej republiky, pričom ako disciplinárne opatrenie navrhol minister spravodlivosti odvolanie z funkcie sudcu, priblížilo ministerstvo. Minister Susko zdôvodňuje svoj postoj napríklad rozhodnutiami najvyšších súdnych autorít o porušení základných ľudských práv a slobôd Senátom 5T Najvyššieho súdu Slovenskej republiky.